Hej, čaute ľudia, som Godzilla, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska to bude opäť NT23 a dneska to bude Icon ruleta plus si pootvárame nie dáke z týchto pekov, ale tieto promo piky World Cup. A poďme rovno na ne. Rovno môžeme rátať, môžeme dať takých 20, takže prvý, druhý a dobre, ďalší pik. Thiago Silva. Takže po druhom sme zatiaľ veľmi dobré. Tretí pik. No a už sme v shit pikoch. Dobre. L-sheep. Štvrtý. Máme tu Rossiho, Lingarda zoberieme. Jesseho, dobre. Piatý pik. Najvyšší rating tu má Perez. Dobre. Šiestý pik. Lucas Paqueta. 8. pik. Čestný. 9. pik. Gallagher. A 10. pik. Dačo dobré na 10. Práve že nič dobré. Hadley. Tak 11, 2 jednotky nám privedú, že by 9 jednotku. Nie. Je tu Ramsey, ale najväčší má Sergio Oliveira. 12. pik. Máme tu Jadona Sancha. 13. pik. Je tu Mateo Kovačič. OK. 14. pik, ak sa nemýlim. Kunde, OK. Tam bol Pedri, škoda. Ďalší pik. Sergio Bussi. Ďalší pik. Diallo. A ďalší pik. Urgante. Ďalší pik. Joris. Dobre, Joris. A posledný pik. Je tu Jamal Musiala, tak Musiala. Ja už ho mám? Tak nič. No ale teraz zavierajte všetci oči. OK. Dáme to tým. Môžete otvárať. Dobre, nastavíme icons. A ideme teraz podľa národnosti. Ideme odzadu. Dobre. Prvé tu máme Ukrajina. Není to Ševčenko. Není to Ševčenko. OK. Turecko, nemáme nikoho. Švédsko. Tiež to není Švéd. Máme tu Španielov. Myslím si, že to bude taký ten Španiel, by to mohol byť. Ale není, tak je dobré. Dobre. Po Španielsku máme Senegal. Senegal nemá nikoho. Nie, Senegal možno má, nie napadla. Takže Škótsko nemajú a majú Dalgisha. Tak pozrieme, nie. Ďalej po Škótsku máme Rusko, že Jašin Jašin nič. Jašin sa nekoná, OK. Dobre, po Rusku máme Rumunsko, Hadi, tiež nič. Dobre, Republika of Ireland, tiež nič. OK. Portugalsko, maybe, nie. Dobre. To bude veľmi dlho trvať. Tak ideme losovať. Dobre. Ja tu losujem, vy tu nevidíte a vylosoval som. Takže dobre, ideme Japonsko. Ale Japonsku už nemá ikonu. Dobre, tak ďalšie losovanie. OK, Holandsko. OK. Kde sú Holandiania? Luxemburg. Holandsko, není to Holandsko. Ďalšie losovanie. Maďari.
Puškáš by to mohol byť Puškáš. Hungary a nič. Ďalšie losovanie. Francúzsko. OK. Tiež nič. Dobre, ďalšie losovanie. Brazília. Brazílec by to mohol byť. Že by to bola Brazília. Áno, je to Roberto Carlos. OK. OK, tak toto není vôbec zlé. OK, tak ja som šťastný z úlovku. Ja som maybe šťastný z úlovku. OK. Tak už. A teraz si môžeme len tak otvoriť ďalší icon pack. A je tam Wright, Owen, Lineker, Owen, OK. A môžeme len tak ďalší. A vidíte, omylom som skipol, tam bol Emilio Butragueño. A ďalší, máme tu Argentínca Zanetti, OK. A posledný v tomto videu je tam Xavi, OK. OK ľudia, toto bolo pre dnešné video všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Ak hej, nezabudnite podporiť lajkom a odberom. A ja dúfam, že sa vidíme u ďalších videí. Čau, vám hovorí aj Pavlo Dybala. Aha, hamšík. Čus.